Milí priatelia, čo myslíte? Stane sa Slovensko krajinou starých ľudí? So starnutím obyvateľstva a úbytkom pracovnej sily bude mať čoskoro problém aj náš štát. Podľa prognóz a odhadov Eurostatu asi o 2 generácie sa zo Slovenska stane krajina starých ľudí. Alarmujúcim faktom je, že podiel populácie nad 65 rokov k populácii v produktívnom veku bude najvyšší v celej Európskej únii. Demografické zmeny sa však prejavia už o pár rokov, a to negatívnym dopadom na domáci pracovný trh, dôchodkové a sociálne zabezpečenie a samozrejme následne na štruktúru našej ekonomiky. Slovenskej národnej strane je táto situácia známa a preto aj vo svojom volebnom programe pre silný štát navrhuje mnohé riešenia. Samozrejme všetko so všetkým súvisí. Logicky je nutné, aby sa rodilo viac detí. Slovenská národná strana vypracovala národný program na podporu materstva a rodičovstva, kde chceme napríklad podať pomocnú ruku tehotným ženám, ktoré študujú. Taktiež podporíme špeciálne zvýhodnené úverové produkty pre mladé rodiny na podporu ich bývania. Keď sa dieťa narodí, je nutné, aby sa vzdelávalo, aby športovalo a aby bolo zdravé. Vtedy bude aj šťastné. V našom volebnom programe tieto požiadavky zabezpečujeme úplne jednoduchým a prehľadným systémom financovania školstva a vyzývame k rozvoju športu, napríklad aj zdanením medzinárodných monopolov. Veď je hanba, aké podmienky majú dnešné deti na šport. Aby mladý človek chcel zostať tu doma na Slovensku aj v produktívnom veku, musí mať zabezpečené zdravé podnikateľské prostredie a samozrejme musí mať pocit bezpečia a právneho štátu. Aj tieto veci sú v našom programe rozpracované. Základom je zdravé podnikateľské prostredie, kde sa ľuďom oplatí pracovať a podnikať. No dnešné likvidovanie živnostníkov a malých a stredných podnikateľov, ktoré vlastne tvorí gro našej ekonomiky, musíme zastaviť. Je nesmierne dôležité mať zdravých ľudí a preto budeme trvať na prísnej kontrole dovážaných potravín. Podporíme napríklad aj rozvoj kúpeľníctva. Milí priatelia, šťastne žiť až do staroby, to je asi sen každého z nás. Prečo však rakúsky dôchodca môže chodiť na rekreácie aj 3-krát za rok a ten náš si do nemocnice musí zobrať aj toaletný papier? No, aby boli peniaze aj pre slovenského dôchodcu, musí u nás fungovať zdravý sociálny systém. Napríklad iba jedna štátna zdravotná poisťovňa, lieky bez doplatkov a hlavne Slovenská národná strana spraví všetky kroky k tomu, aby sa zabránilo kradnutiu peňazí v zdravotníctve. V pozadí tohoto všetkého stojí však jedna podstatná vec. A to bezpečnosť a mier v našom štáte. Preto Slovenská národná strana vyvinie enormnú ochranu pred inváziou nelegálnych migrantov a bude trvať na zabezpečení plnej obranyschopnosti Slovenskej republiky. Toto sú, vážení priatelia, načrtnuté kroky Slovenskej národnej strany vedúce k tomu, aby Slovensko nezostárlo, aby sa na Slovensku oplatilo žiť, pracovať, oddychovať a aby naozaj pre všetkých nás zostalo Slovensko ten najkrajší kút.